Dnes by som vám rada predstavila výnimočný štvorizbový mezonet blízko centra Piešťan na Kukoreliho ulici. Čím je výnimočný? Svojou lokalitou v tichom a bezpečnom dvore, ktorý je plný zelene, avšak za minútu a pol chôdze popri potoku a cyklotrase ste na Teplickej ulici. Odtiaľ to máte už len kúsok do centra mesta či na stanicu. K bytu patrí pozemok 50 m2 v osobnom vlastníctve, kde pohodlne zaparkujete minimálne 2 autá. Výnimočná je aj rozloha bytu 106 m2 na 2 podlažiach a k tomu ešte vyše 3-metrový balkón. Na každom podlaží je jedna samostatná toaleta. Vykurovanie aj ohrev vody je riešený vlastným plynovým kotlom. Nadštandardný úložný priestor ponúka veľký šatník a kumbál na poschodí, ale aj murovaná pivnica v suteréne. Priestranná kúpeľňa má sprchový kút aj vaňu, zmestí sa aj pračka a prípadne sušička. Bývajte v byte s jedinečným šarmom a cíťte sa ako v rodinnom dome. Ak hľadáte priestranné bývanie pre vašu rozrastajúcu sa rodinku blízko centra Piešťan s bezpečným dvorom pre vaše deti a oceníte vlastné parkovacie miesta, potom tento výnimočný byt čaká práve na vás. Volám sa Markéta Vartíková a rada vám byt ukážem osobne. Zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.